Ušným lekárom sa nepáči, ako si takmer každý z nás čistí uši. Plastové paličky s koncami omotanými vatou totiž nepovažujú za bezpečné. Potvrdzujú to i problémy, s ktorými ich potom navštevujú mnohí pacienti. Čistenie a hygiena uší. Mnohí z nás používajú takéto tamponiky, ale skúsili ste ich vymeniť za niečo takéto? Obria striekačka má aj svoje meno, Žanetka. Vyzerá síce hrozivo, ale pomáha, keď ľudia prídu za ušným lekárom s prosbou o pomoc. V ušiach našli už naozaj kadečo. Tak to bol teda úlovok. Doktor Podivínsky spomína aj na hrozivé prípady. Som pozrel do ucha a som skoro odskočil, lebo som tam videl sa všeličo hmíriť. No a som zistil, že v tom uchu má nejaké červíky a teraz som nevedel, čo to je, tak som ich povyťahoval. Bolo tam asi 25. Na parazitológii zistili, že to bol vlastne larva muchy, ktorá mu tam nakladla vajíčka a sa tam vlastne vyliahli. Ak sa vám do ucha dostane hmyz, doktor radí použiť čistú vodu, aby ste chrobáka utopili. Je to báječné. Na návštevy ušného lekára ľudia spomínajú mnohokrát s radosťou. Čistenie ucha je príjemný pocit. Aj malé deti plačú, lebo sa boja a začnú to čistiť a zrazu prestanú plakať. Lebo zistia, že je to príjemné. Ľudia si zvyknú do uší pchať kadečo, kľúče, pera, ale možno aj vás prekvapí, že aj známu paličku na čistenie uší doktori neodporúčajú. Keď vôjde do toho ucha, tak ten ušný más len zatlačí ho celkom na ten bubienok. Stáva sa potom, že ten ušný vás sa tam hromadí. Ano, mal som jedného pacienta, čo prišiel po 25 rokoch na výplach a trvalo mi hodinu, kým som tie vrstvy povyplachoval. Najlepšie je, keď si vyrobíte vlastný nástroj na čistenie, tzv. Ušný mop, ktorý je hore roztrapatený a bez paličky. A na to si dáme buď nejakú mastičku alebo olejček. Tak tým spôsobom, keď si to zvukovo si čistíme, tak vlastne nemôžeme to poškrabať. Sluch je jeden z 5 zmyslov. Na to, aby sme ho mohli poriadne využívať, o naše uši sa musíme aj starať. Láco Ďurkovič, televízia Joj.